Neviem, ako povedať, diskriminácia. Nie, možno, že som sa s ňou aj stretla, len som si to asi nevšimla, lebo som dosť veľký optimista a napríklad minulý rok som bola na jednom výlete, ktorý bol v Bratislave a išli sme tam i Rómovia a nerómovia. Zo začiatku ste mysleli, že keďže sme zo Slovenska, že budeme neslušní a taký, že budeme troška aj hlúpi a špinaví a tak. Ale keď nás poznali bližšie a videli, aký sme, že sme slušní, sme múdri a že sa snažíme, tak hneď si nás prijali k sebe a začali sa s nami rozprávať a také, že spriatelili sa s nami. Takže chcem povedať, že nie všetci Rómovia sú zlí a nie všetci sú dobrí, tak ako aj bieli alebo čierni. Ja som za to, že najprv treba tých ľudí spoznať a až tak si vytvoriť dojem, aký by mal byť na toho človeka.